posledný Maťo, aby prišiel a bol prvý. Dúfam, že nájdem tu ten žltý mikrofón, lebo... Poď. Postavy moje ďalšie básne sú fiktívne. A ich podobnosť s reálnym životom je čisto náhodná, ale pre istotu sa vopred ospravedlňujem všetkým Sergejom a Svetlanám tu v sále. Koľko vás je? Nikto? Dobre. Volá sa to Strašne sprostá story, alebo Všetko nájsť. Silvestrovská slávnosť. Suché salámové sendviče. Studená sangria. Stupidné sladáky spojili spité srdcia. Sympatická sestrička Svetlana sa stretla so solidne stavaným svetákom Sergejom. Smiem si sem sadnúť? Spýtal sa. Samozrejme, skonštatovala. Si slobodná? Som. Sergej spustil salvy slov. Spomenul svojpomocné skonštruovanie sovietskeho satelitu. Suverénne svackovanie Sandokana. Svoj spomaľovač starnutia. Skrotenie samotnej smrti. Slečná Svetlana sa servilne smiala Sergejovi sprostostiam. Sergej spoznal stupňujúce sa signály. Spod Svetlaninej sukne svietili silné stehna. Sergej siahol, sukňa spadla. Svetlaniné skromné sexuálne skúsenosti spočiatku skomplikovali situáciu. Slušnosťou sabotovala Sergejovu snahu stráviť stretnutie sexu. Svoju svetosť skoro stratila. Sergej, svalnatý sťaz Steven Seagal, splnil sľub, stiahol svoje spodky. Svetlana skryla smiech. Sergejovi, svetovanému syntetickými steroidmi, sa scvrkli semeníky. Slintal. Svetlanine sladké slova, stlmené svetlo sviečok, stovky snových spomienok stvárňujúcich sadomasochistické scény so striptérkami spevnenými silikónom spôsobili spontánne stoporenie Sergejovho stožiaru. Starostlivá Svetlana sfúkla sviečky. Súložili spredu skoro 7 sekúnd. Spapala slabo striekajúce smradľavé semeno. Spotený Sergej skolaboval. Sklamaná Svetlana sa spravila sama. Spýtovala sa samej seba. Sme si skutočne súdení? Svedomie smutného Sergeja sťažilo. Skrýval symptómy sekundárneho syfilisu. Sergej so Svetlanou sú súrodenci. Spáchali strašný skutok sodomie. Svoj spoločenský stigmatizovaný styk symbolicky spečatili sobášom. Splodili statného syna. Satana. Svet sa spochabel. Ďakujem. Krátky. Počkaj, ešte sú. No dobre, daj si to tie body hore a potom porstrándač. No ale čop teraz už, no. A ja si nevidím, no. 10, 10, 10, 10.
To je 0, ja 10, dobre. Máš zapísané? Maťo Halcman ešte raz.